Pane, ak nachádza milosť v tvojich očiach, neobyť svojho služobníka. Doniesiem vody na umytie a chleba na nasýtenie. Veď prečo by si ma odišiel? Poď ďalej. Urob, ako vravíš. Rýchlo zober 3 miesy múky, zamiesť a napieč pod plameníky. A kde je tvoja žena Sára? Tu, v stane. O rok tvoja žena Sára bude mať už syna. Teraz, keď som už stará, budem mať rozkoš? Veď môj pán je tiež už starec. Prečo sa Sára smeje a myslí si pritom, mohla by som naozaj porodiť takáto starena? Je azda pánovi nejaká vec nemožná? O rok v takomto čase, Sára, prídem k tebe a budeš mať syna. Ja som sa nesmiala. Nie, smiala si sa. A pán navštívil Sáru, ako prisľúbil a vyplnil, čo predpovedal. Sára počala v svojej starobe a porodila Abrahama